Spišská katolícka charita organizuje zbierku školských potrieb. Táto zbierka je vlastne po celej diecéze Spiskej, kde vlastne pôsobí Spišská katolícka charita, čiže je to vo viacerých miestach. Klasicky, čo potrebujú deti do školy alebo študenti, sú to zošity, písacie potreby, tiež potreby na maľovanie, rysovacie potreby, školské tášky, perečníky. Zbierka prebieha už od 15. júna a končí 15. septembra. Nosiť školské pomôcky pre deti v núdzi je možné aj po tomto termíne. Pracovníci sú ochotní prijímať dary počas celého roka a sú k dispozícii vždy od 7. rána do 3:30 večer. Tak už prebieha istotne táto zbierka školských pomôcok viac rokov a v podstate preberie tieto pomocky každý pracovník, ktorý tu pracuje. Má to na starosti konkrétne pani riaditeľka denného stacionára, magistra Vladislava Polomová, ale v podstate môže to hocikto z pracovníkov charity prevziať. Ak niekto zazvoní, zaklope na dvere, sme ochotní prevziať tieto pomocky. Napriek tomu, že školský rok je za rohom, mnohé znevýhodnené rodiny si nemôžu dovoliť zakúpiť základné školské pomôcky. Akékoľvek príspevky, či už malé alebo veľké, sú vždy vítané a nápomocné. Tak musím priznať, že teda máme veľmi málo pomôcok, ktoré nám ľudia doniesli tento rok. A tak vyzývam ľudí, ak sú ochotní, a majú teda navyše nejaké peniaze a mohli by kúpiť nejaké nové pomôcky, alebo majú také nejaké opotrebované, ktoré sú ešte použiteľné po svojich deťoch, tak radi príjmeme tieto pomôcky. Všetky vyzbierané pomôcky budú spravodlivo rozdelené deťom, ktorých rodičia si zakúpenie nových pomôcok nemôžu dovoliť. Väčšinou sú to rodiny, ktoré naozaj sú osamelí rodičia a buď majú nejaké zdravotné ťažkosti a nemôžu si zadovážiť viac financií svojou prácou a majú viac detí a tak naozaj kúpiť pomôcky pre 2-3 deti alebo 4 deti je náročné pre osamelého rodiča.